Čaute všetci, dneska mám narodeninovú oslavu, mám tu kamošov a chcel by som vám ich predstaviť. Niektorí z nich by chceli byť youtuberi a teraz vám ich ukážem. Keď poviem 3, 2, 1, tak vám ich ukážem. No tak 3, 2, 1, poďte sem. Čaute všetci, Čaute. To je kamerka. Čaute všetci, ja sa volám Samko Zubik. Môžete sa všetci predstaviť? Samko, tu máš. Čaute všetci, ja sa volám Samko Zubik, môžete sa ostatní predstaviť? Dobre, Martinka? Ahojte, ja som Martinko Pagáč. Dobre. Ahojte, ja som Dominik Bufánik. No, Marťo, ty Dobre, si hostiteľ. Ja som tu ako najväčší šéf, ktorý byl vlastní ten môj YouTube kanál a volám sa Matej, ale moje priezvisko vám poviem až na budúce. No tak, toto bolo také zoznamovacie video. No tak čaute, uvidíme sa pri ďalšom videu.